Dámy a páni, pozdravujem. Asi viacerí z vás ste zachytili v podstate to, čo sa deje v španielskej Ceute. Ja dnes v tomto videu sa vám pokúsim priblížiť dopady rozhodnutí, ktoré na toto do veľkej miery vplývajú. Nejdem v tomto videu hovoriť presne to, čo hovoria všetci a celú tú situáciu proste analyzovať, na čo už to bolo analyzované tak 30 000 krát a stále je to to isté. Nikto sa nezamýšľa nad tým, že prečo sa toto vôbec deje, čoho je toto celé výsledkom. Užívajte. Wir schaffen das. Wir schaffen das. Wir schaffen das, to je výrok, ktorý dnešné dni najviac rezonuje v súvislosti s migračnou krízou, pretože ona v tom výroku hovorí, že my to zvládneme v preklade. My zvládneme nápory migrantov, my zvládneme migračnú krízu. Viete, Angela Merkelová bola nemecká spolková kancelárka, ktorá vo funkcii bola od roku 2005 až do roku 2021, ak sa nemýlim. A ďalšia vec, treba povedať, že ona v tej dobe skutočne, keď započala migračnú krízu, mala dobrý plán, ale len u seba v hlave. Jej plán totiž to spočíval v tom, že vyplní nedostatok pracovnej sily v Nemeckej republike práve spomínanými migrantami, pretože ona si myslela, že keď Nemci nechcú robiť nejakú robotu, pretože im je podradná a oni stále potrebujú byť akože nadradenou rasou, stále je to cítiteľné, proste je to tak, nič zásadné sa od tej vojny nezmenilo v ich hlavách. Tá mentalita je stále taká, aká je. Každopádne treba povedať, že práve to, ona akože si myslela, že návoz do Nemecka migrantov do celej Európy a že teda akože nimi zachráni nemeckú ekonomiku. Lenže ako to už býva zvykom, stalo sa presne to, čo čert nechcel, a to bolo to, že Angela Merkelová sa zrazu ocitla v pozícii, kedy jej migranti vypovedali poslušnosť. Migranti povedali, že nebudú robiť otrokov, ale oni budú zotročovať. Čiže oni začali využívať nemecký systém a prestali pracovať. Ako to už poznáme ďalej, najprv sa akože tak udomácnili, hej, dostali prístup ku všetkému, začali sa vytvárať vo veľkých mestách nebezpečné uličky, kam sa akože domáci vyhýbali, že táde vo večerných hodinách nejdem. Neskôr sa tie uličky pretvárali na geta. Neskôr sa, ako je to už v súčasnosti vidíme, začali stavať mešity, začali byť atakované kostoly, jednoducho začalo byť pôvodné obyvateľstvo utlačané tou spomínanou menšinou. Dnes je v Nemecku 5,6 milióna migrantov, respektíve obyvateľov, ktorí vyznávajú islám napríklad. Ja s náboženstvami nemám nič spoločné, naopak, ja keď idem do nejakej islamistickej krajiny, tak sa tak rešpektujem ich kultúru a tradície, čo však ale sa nedá povedať o účastníkoch tohoto problému z druhej strany. Ako som povedal, Európska únia sa zničí sama svojim postojom k migračnej politike, sa ničí, až sa úplne zničí. A ďalšia vec, toto, čo sa deje teraz v španielskej Ceute, nech je mementom pre každú jednu vládu v Európskej únii, že keď nebudete šťapičkármi vychádzať tak, ako treba s nimi vychádzať, tak dopadnete presne tak, ako španielská vláda. Veľmi silné vyjadrenie, ale skúste sa zamyslieť nad tým, čo tomuto celému predchádzalo. Ja v tomto videu budem dávať odpovede na vaše otázky, ja tie otázky budem pokladať a budem ich dávať účelovo, aby ste sa začali zamýšľať nad situáciou. Ďalšia vec, to čo som hovoril o tej migrácii v súvislosti s Angelou Merkelovou a s tou lacnou pracovnou silou. To nech je mementom pre vládu Roberta Fica. Pretože ten si tiež myslí, že Slovensko zaplní migrantami z Uzbekistanu a z Indie. Nie. Treba skutočne, ak sa považujeme za sociálno-demokratickú vládu, ktorej ja členom som, ako politickej strany Smer, tak to poviem nasledovne. Vy sa snažte vytvárať podmienky pre tých ľudí, aby v tých fabrikách, v tých odporných fabrikách, kde sa robí monotónna práca, aby tí ľudia tam chceli pracovať. Čiže skús sa zamyslieť nad tým, že či by si ty pracoval niekde 8 hodín denne
a robil proste jednu a tú istú robotu a dostaneš za ňu čo? 900 eur a potom ti dajú možno nejaký príplatok za nejakú večernú šichtu, máš rozbitý celý harmonogram, celé telo, no mohol by som to osrať. A nie je riešenie, že ty sa navozíš migrantov, lebo presne to si myslela aj mama Merkel a výsledok vidíme všetci. Takže veľmi silné vyjadrenie znovu, ale na zamyslenie. Ideme ďalej. Vote is open. Adopted. Možno by som doplnil, určite v tomto videu chcem pokladať aj otázky na zamyslenie. Skúste sa spýtať, čo tomuto celému predchádzalo. Skúste sa spýtať, ako je možné, že zo dňa na deň zrazu sa na hraniciach ocitne 50 000 migrantov, 50 000 ľudí. Zrazu. Nával. No tsunami. Ako je toto možné? Nemohol niekto dobre zafinancovať? Nemohol tých migrantov tam niekto poslať v reakcii na niečo? Ja sa pýtam, lebo toto najviac uškodí španielskej vláde, Španielsku ako takému. Tam ani nejde podľa mňa o to, že akože uškodiť Európskej únii. Európska únia uvalí všetky možné sankcie na Španielsko, preruší s nimi neviem akú všetku komunikáciu a označí španielskú vládu za tú chybnú. Ja sa teraz idem pýtať skrz citácie z článkov. Španielsko zosilní tlak na Izrael. Dianie v Gaze označil Sánchez, čiže premiér Španielska, za genocídu. Silné vyjadrenie a takíto politici majú veľmi krátku životnosť. Španielsko podľa Sáncheza zakáže vstup na svoje územie Izraelčanom zapojených do bojov na palestínskom území vyhlásil na Izrael zbraňové embargo. To si uveril. Ideme ďalej. Smečko. Španielsko požiada, toto je článok z 19. apríla 2026, publikovaný o 15:48. Španielsko požiada Európsku úniu o ukončenie asociačnej dohody s Izraelom. Madrid opakovane kritizuje vládu premiéra Netanyahua kvôli vojne v pásme Gazy aj útokom na Libanon. Hovorím, to si tiež uveril. Mimoriadne nebezpečný precedens. Španielsko a 5 latinskoamerických krajín odsúdili útok Ameriky vo Venezuele. Podľa predstaviteľov 6 krajín konal Washington v rozpore so základnými zásadami medzinárodného práva, najmä so zákonom použitia sily a hrozby silou a dodržiavaním suverénnej územnej celistvosti štátov, ktoré sú zakotvené v charte OSN. Článok 4.1.2026, publikovaný 2036, mimoriadne HN online SK. Ideme ďalej. Španielsko odmietlo prelety amerických lietadiel na území svojho Španielsko odmietlo prelety amerických lietadiel. Španielsko odmietlo využívanie amerických základní na svojom území pre nálety na Irán. Dobre. Už ako to sú iné bomby toto. A sa čudujú akože svete, že žiadna reakcia na toto ešte neprišla. Španielsko by malo byť podľa Trumpa vylúčené pre nedodržiavanie požiadaviek na vyššie výdavky na obranu. To je to, čo sme riešili minulý rok. Hej, zbrojenie. HDP na obranu sa malo navyšovať. Španielsko malo byť z aliancie NATO vylúčené podľa Trumpa. A v závere Ministerstvo zahraničných vecí Spojených štátov amerických vyhlásilo, že prílev nelegálnych migrantov do Ceuty je priamym dôsledkom nezodpovednej politiky Madridu. Nie, že by som chcel vláde Španielska nadržiavať, to je, čo sa týka Pedra Sáncheza a týchto ľudí, ktorí tam momentálne vládnu, viem si tam predstaviť určite lepších, lebo toto sú aj do veľkej miery je Európa v takých sračkách, akých je, lebo takíto ľudia vládnu, ale neviem, či zrovna tento prílev migrantov je dôsledkom práve ich. Hej, že tu by som akože s tými vyjadreniami bol asi opatrný. A ak niekoho kritizujú Spojené štáty americké, tak potom je dobre sa spýtať, že za čo Spojené štáty americké tohoto predstaviteľa kritizujú.
Uh, Myslím si, že máme všetko. Ja sa s vami na záver tohoto nekonečného videa lúčim a extrém.